Tajomstvo pružnej pokožky, ktoré vedci poznajú už 70 rokov, ale mlčia o tom. Už pred 70 rokmi vedci dokázali, že práve kolagén je hlavný proteín mladosti, ale vedeli o tom len odborníci. A dnes je to fakt. Po 25. roku života strácame každý rok 1% kolagénu. A práve preto sa okolo 40-ky objavujú vrásky, pokožka vysychá, vlasy strácajú lesk a kĺby začínajú bolieť. Zaujímavé je však toto. Moderný výskum ukázal. Hydrolyzovaný kolagén naozaj zastavuje proces starnutia. Pokožka je pružnejšia, vrásky sa zmenšujú, kĺby sa pohybujú voľnejšie a najúčinnejší je morský kolagén, pretože jeho peptidy sa vstrebávajú niekoľkonásobne lepšie ako pri obyčajnom živočíšnom. V centre Bolotova sme vytvorili špeciálnu formulu. Kolagén podľa Bolotova morské peptidy plus meď a zinok. Takéto zloženie pomáha molekulám pôsobiť presne tam, kde je to potrebné. Pokožke, vlasoch, nechtoch a kĺboch. Ak chcete znovu vidieť v zrkadle hladkú pokožku, zabudnúť na bolesť kĺbov a vrátiť telu energiu, napíšte do komentára slovo kolagén a ja vám pošlem všetky informácie.